Riešiš po dve rany do terča. Ty máš čo, malý či veľký? Malý. Takže po jednej rane doterča voľným štýlom, zapustíš, bereš pušku a strieľaš. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť. Áno, spadol ide až dopredu, ale strieľaj na ňa, takže čo už? Dobre, Jožko, vybíš sa? Áno, vydrž chvíľu. Dobre, však ja za to. Ďalší doje. Na rade. Pod máš dve. Asi je na ceste, keď... Ty moje 45 si pozbieral? No nejaké som ti pozbieral, ale... Daj si ruku. Na čo ruku? Ja mám kapsy. Ale kde ich dal, nevím. Počkaj, ešte jeden v reži. 45 som ti túto položil. Kto ich zebral potom, ja ne? Taký opasky si dávali tej nížej. Čas 8.